Mal do piče, nič nedáme. Mal do piče. Mal do piče. Do piče. Preč. Nechcem. Dáme ten 10 dinárov jeden. Tak dávaj, dávaj, dávaj. Dáme jej peniaze. Ježiš, doláre nie. Doláre nie. Nie, doláre nie. Dáme jej dináre, ktoré majú takmer nulovú hodnotu, toto má hodnotu asi 2 koruny, táto bankovka, takže dostane dináre. A my iné nemáme. You have to take. No dinári? No dinári. No dinári. We only dinári. Move on, move on. No dinári.